dokážem prežiť vo hororom Minecrafte. Ak chcete zistiť, čo som stretol, tak určite dopoteraj video do konca, bolo to fakt strašidelné a zaujímavé. OK, už sme tu ľudia a mám zapnuté shadery a toto je hororový Minecraft a pozrite, tu je tu nejaké prasa. No som zvedavý, že či dokážem tu prežiť a zabiť draka, no. OK, ideme tu do domu, lebo sme sa spavnuli na nejakom dome. OK, no tak už nie tak rýchlo máme dobré veci, no tak toto som nečakal, že niečo také nájdeme. A aby ste im verili, že nemám cheaty, no tak dáme lomeno, ani mi nejde dať game mod, takže OK, toto neviem, čo je ani. Ako na začiatok docela dosť dobré veci máme, si myslím, takže keď nájdem ten dom, no tak tu budú takéto dobré veci, hej, OK. No dúfam, že to nebude nejaké strašidlo, lebo to by sa mi asi veľmi nepáčilo, no. Ak to nevidel hardcore, v ktorom som zomrel, no tak určite si ho choďte pozrieť. Som nečakal, že takto rýchlo zomrem, no ale tak, čo už. OK, au. Ako docela pekný je to dom, ale ja idem preč a ja si tu naťažím trošku dreva, vyskúšam s tým, že či to povie. OK, ide to rýchlejšie s tým, že to je ako keby nejaká sekera, by som im možno povedal. Áno, lebo tu hore ako mám sprúzlok, no tak na pravo hore je taká malá sekera. OK, tu je ďalší dom. Pozrite, ako sa odráža od toho ľadu tá skala. OK, to je pekné. A nekraftím si ešte žiadny krompač, lebo možno i tu bude nejaký krompač a tu je mangrové drevo, no tak to si ho určite zoberiem, lebo toto drevo mne sa veľmi páči. No nehovorím, máme už i krompač a lopatu a tu takúto našu sekeru, dajme tomu. A zase tu je toho 16. OK, môžeme to stakovať iba po 16. Nájsť ďalšie diamanty. Topánky zoberiem, keby náhodou sa mi moje zničili, aj keď to pochybujem, že sa mi zničí armor ako, ale stať sa môže. A chestplate ešte nekraftím, idem sa tu pozrieť hore, že či náhodou nebude tu nejaký chestplate. OK, no tak už tu sú oveľa lepšie veci hore a už máme 12 obsidianu, to nám asi bude stačiť i na portál. No nebude nám to stačiť na portál. Tak, no tak ja si idem takže to viem hádzať, hej. OK, no tak už viem, na čo sa to používa a môžem si vykraftiť diamantový chestplate, no tak OK, vykraftím si diamantový chestplate, lebo ten sa mi hodí, ale rozmýšľam, OK, vykraftíme si ho. Tak, dobre. A kebyže ste mal nejaký nápad na video, že čo by som mohol natočiť, no tak bol by som rád, ak by ste im to napísali, lebo ja fakt nemám žiaden nápad, že čo by som mohol natočiť, tak kebyže dáte nejaký nápad, no tak bol by som rád. A ja medzi tým, ako tu niečo hľadám, tak by som sa vám chcel poďakovať za 126 odoberateľov, dali sme to rýchlo, strašne. A áno, teraz tu asi vyskočí, že mám 126 odoberateľov, lebo ja neviem, lebo toto video je predtočené, no tak ja neviem, koľko bude mať odoberateľov, no tak hovorím toľko odoberateľov, koľko mám v tejto chvíli, ako natáčam toto video. OK, tu je ďalší dom, ako začína sa mi to i páčiť, že žiadne strašidlá tu nie sú, ale to čo je oko? Pomoc! Ja husú kožu. Ani neviete, aká zima po mne prešla, mňa striaslo z toho. OK, ďalšie diamanty, ja si vykraftím štít a ešte si aj vykraftím diamantový meč asi. Tu si dám asi radšej ten. Dobre, máme respawn point, ja sa nájem. Prečo sú tu tie oči? Tak diamantový meč si vykraftím, to som chcel, tak super. Ešte ten štít, no by som sa chcel vykraftiť, lebo keď má tu niekto prekvapiť aké strašidlo, no tak ja, neviem, ja sa si pokakam, no ja neviem. No. A mne sa páči ten ľad, ako sa tu odrážajú tie veci. Lebo kebyže vypnem shadery, no tak by to nevyzeralo možno ani tak pekne. Aj tá voda, pozrite, aká je pekná tá voda. Ako nechcem nič, no ale zatiaľ sa nič také nestalo. Ja sa bojím trošku noci, že čo sa stane v noci. Ja si radšej idem posadiť niekde nejaký dom. Ešte dobre, že tu je toto drevo, lebo aspoň si mám všeho postaviť dom, no tak ja si naťažím trošku dreva. A dom by som asi postavil niekde na lúke, len tu je ten problém, že ja som niekde v snežnom biome, no tak to nie je úplne, že najlepšie. No už sa začína nám pomaly stmievať. Ja by som chcel nájsť nejakú lúku a nie tu tento snežný biom, lebo ten veľmi nemám rád. Neviem, či sa mi to zdalo, ale ja som počul nejaké píšťanie trošku. OK, tu je lava, ja si ešte zoberiem tu uhlie a asi pôjdem sa vyspať, lebo neviem, sa začínam báť trošku. Čo je toto? 1.0. Čo to má znamenať? To čo je Siren Head? Čo to robí Siren Head?
Head. OK, tam je niečo. Ale čo to je Siren Head? OK, tu je nejaká čestka. Deň 19. Počujete? Koho tam už húči Siren Head? Ja sa bojím, tu je deň 19 zase. OK, no tak sa pozriem. A tu je iglu. No tak ja idem do iglu. A tu by reálne možno mohla byť nejaká lúka. Tu nie sú dvere. Tak, no tak dvere už asi máme. OK, no tak čo tu je? OK, no tak čo tu máme? Deň 19. Je tu? Sleduje ma? OK. Toto miesto už nie je bezpečné. Toto prekliatie miesto spálim. Budem ja slobodný, odídem. Dobre, Siren Heada už nepočujem, to je asi dobré. A tu je konečne lúka, ale mne sa zdá, že je ako keby niečo rozmazaný obraz, ale že tak z diaľky je to tak trošku zle vidno, ale to je len kvôli shaderom, lebo keď sa normálne pozriem, no tak je to normálne pekne vidno. OK, tu je nejaký kameň a nejaká pavučina a sviečky. Ako, netreba mi ísť ani do jaskyne, ale už mám, že diamantové veci, no tak to je, že dosť dobré. To je dedina? Nice, ja som našiel dedinu. OK, no tak to som dosť, ale že dosť rád, že som našiel dedinu. A tu je kovárňa. OK, nice. Tak ja si by som býval tu v kovárni, no. Tak, ja si tu dám respawn point. Tak. OK, no tak už asi prišiel čas, aby sme išli do nedru, lebo už má 15 obsidianu. To čo má znamenať? Tak, tu dáme crafting table a ja by som si asi vykraftil topánky, tak zlaté. A ideme nám postaviť portál do pekla, tu nám ho dám rovno, tak. Toto tu bolo? Či to, keď som si ubral damage, no tak je kečup podo mnou, Tak ja si tu odložím tieto všetky veci, ktoré mám tu pri sebe, tak ja si asi iba nechám tak polku chleba si zoberiem. A ináč, toto všetko môžem poodkladať ešte, tak dáme tak 7, 8. Vykraftíme si double chestku, tak a ešte jedno železo tu nechám a musíme nájsť gravel. Neviem, či tu bude niekde, aha, tu je šterk, no tak musím počkať, keď mám pane gravel. Tak máme flint, tak toto naspäť zastávam. A ten portál vyzerá docela dosť pekne. OK, ja sa idem iba nakúknuť do portálu. Ty bežčen rovno. Piglini, čo som urobil? A nevidím tu zatiaľ žiadnu čestku, ale keď si dám väčší render distance, tak dáme na 64 čankov. Trošku sa to laglo, to nevadí. No, nevidím zatiaľ žiadnu čestku, no. Ale tu peklo vyzerá epicky, kámo, dosť pekne to vyzerá tak. Ja som si to teda všimol, čo to vpravo hore. Infection. OK, má nejakú infekciu, zrejme. Asi od tých zombikov, no piglinov. Aha, porite, keď dám tu na toto, no to aj píše, že nezničí. Chcel by som nájsť nejaké strašidlo, ale nechcem, aby tu bol Siren Head. Iron Golema tu radšej necháme, lebo keď tu pre Siren Head, no tak asi s tým čo mojim nič asi neurobím, si myslím. Lebo ja sa nudím, no tak nám idem ozdobiť trošku ten portál, lebo vyzerá, lebo nevyzerá veľmi pekne, no tak ho skúsim aspoň nejako trošku ozdobiť. Tak, tu máme drevo nejaké. OK, nevyzerá to podľa mňa škaredo ten portál. To je Herobrine. Čo to je? Čo to má znamenať? To zmizlo? Ja som hovoril, že tu nechcem byť v noci. Ja mám zase husiu kožu. Pomoc! Čo to je? Choď preč. Ani neviete, aké mám zimovrávky. Ty vole, kámo, to čo bolo? A pozrite, ako mi rýchlo jedlo mizne. OK, tu je zombík, to je v pohode. Ste normálni? To čo tu ide? To čo tu ide? Pomoc! Ste normálni? Ty kámo, vy neviete ani ako husú kožu. Prečo moje veci? A prečo sa volá zombík Danko XP? Pomoc! Jau, ja spím. No poďte sem. Prečo tu je Danko XP Alex? Tak, ja ich dodžnem a ich idem zbiť. To sa spawnujú ďalší. Nemôžem ju uzomrieť. Ak si dobre pamätám, no tak ešte mal by som Herobrine. Pomoc! Že tam bol Herobrine! Tu bol Herobrine. Ste vy normálni? Ja už to nechcem hrať. Ja už nechcem ani z toho ďalší diel. Prosím mi, nepíšte, že chcete ďalší diel. Nič. Ja to už nechcem hrať. Pre dnešné video už to bolo všetko. Ak sa vám video páčilo, no to nezabudnite dať like, odber a zvonček. Ja už z toho nechcem žiadny diel natočiť. Nepíšte mi do komentárov, že chcete ďalší diel, lebo ja to už nebudem točiť ďalší diel. Však viete, aké to je strašidelné, keď to tak hráte? Ja už to nechcem hrať. Tak uvidíme sa u ďalšieho videa, tak zatiaľ ahoj!